Ahojte, vítajte v novom videjku. Môj palec už sa jemne iba hojí. Je to celkom ok a poďme teda na mrazivú vychádzku a stopy v snehu. Čau. Idem múlka do dnu, ale takýto mrazivý deň ideme dať sikorkám hlavne, ale všetkým vtáčikom semiečky, lebo ich potravu zakryl sneh. Kaťa. No, ideme. Ty krok. Tak sme si vyrazili, no. Si celebrita. Da se vibra mravenisko. To je mravenisko? No. Toto je mraveniska. Nie vidno stopu. Vidno. Toto. Čo? Tu sú stopy. No to. Beky, Roky! Poď sem. Úplný rozbil. Mravci teraz nie sú, nie? Da jak, že by nie, oni sú tam v mravenisku. Pekne leskne. Neviem, či to vidno na kamere, ale leskne sa to. Beky, Roky! Poďte. Ježiš! Bože! Padne! Choď! Joj, to je náš starý príchod vlastne. Ježiš, tu jak zišiel. No ale dalo by sa po ňom, Beky! No, poď sem! No, Beky! Beky! Čo? Beky, naspäť! Beky! Naspäť, poď sem! Hej, tiež si myslím. Tam už tečie. Ale skontrolujeme naše tajné miesto. Jak je tam? Či tam vôbec je voda? Opa! Ja viem, čo je. Beky, poď! Hej, počkej, to môže... Počkej, idem dole. Nie, tak ona vyjde, poď. Poď to zvládneš, poď, ja ti pomôžem, Beky. No poď. Poď, daj zadaček. Beky je taký cross country pes povahou. Ona miluje terén a podobné veci. To zvládneš, Beky, to zvládneš to. Beky, poď sem, poď na bok. Poď. Beky, zostaň, poď, Roky, poď. Poď, hopík, poď. No poďme. Hop. Poď. Choď, no poď, Roky, poď. Hopík, no poď sa štero. Hej, idem. Už ani ja neviem ísť. Poď sem. Natoč nás. Poď nás natočiť.
Czekaj. Czekaj. Becky? Rocky. Becky, čo hrabieš, ha? Rocky, ty si tu brodíš. Dostanete bandáže. Becky, čo si našla, hm? Chcela by som vedieť. Neviem. Čo tam je? Som myslela, že počujem vlak. Becky, Rocky. Spíš pauza? Spíš pauza? Ona vie, čo robí. Teraz tu boli pojcharia. Jak vieš? Tak wyszło mi z obsania, a wszyscy mi się wrócili. Rocky! Na jurystę nie da. Jaki zadaj. Becky, ale tady raz nie widzisz. Becky! Gdzie? Jeden jest tam? No tu nie. Becky! No chodź. Tu jest. Rocky! Becky, ale tady raz nie widzisz. To nie będzie problem. Chodź, chodź. Chodź płazić się, chodź, no chodź. To zlodniesz. Klucz, ale ostań. Nie podpłazić się, zabarasz się. Idzie, chodź. Nie, chodź rodzą, na przejdzie. Nie zostawić kwestię, jak może być trudno. Rocky! Becky, co? Dobre bolo na wielecie. Nie. Zabudla, że ty si toho s Vedkom. Nechaj kreską, a No ale tak, że wiesz o tej sytuacji. Ja mam Beckinku, dziecko ma Rockyho. A tak to kračame. Sme ich zapli, lebo idú tety z kostola a je tu cesta, tu ich treba zvrátnuť, takže takto. Dream team. Poď, Becky. Rocky, ty čo sa tak ponahľaš? Radšej to nebudem natáčať. No a keď príjeme domov, pozrieme sa, koľko kilometrov máme dneska v nohách a labkách. no. Čo? 2 kilometre. No, Dáš 2 kilometre? no. Rocky toho zobral do úza, vypľoval, ne? To ja som Rocky mu furt nosila. Becky nie, Becky ho nechcela žrať. Ale tak sama si dá od seba rakedy. To nie będzie. Kedy chcú. Kiedy im trzeba. Becky, Didi. Chodź tu, Nini, chodź, Polka. Aha, píšky. Pohnojila to tu. Ja, chodź, Didi. Home will be safe. Takže sme doma. Už na záhrade. Všetci 4 zatvoríme poriadne dvere a ideme odstrojiť Havkou. No a psíkovia dostanú
toto a idem sa spýtať, že čo to je. Vlastne to kúpil Ujo, Rockyho bývalý majiteľ, teraz sme majiteľami. Tak to im kúpil niečo fajn, nebol to včera. Takže, dedo, čo to vlastne je? Dedo, čo to vlastne je? Kosti, Ale z čoho? svinia, A čo to je za časť? nohy, dole. Dobre, Koleno. klby, nohy, koleno, či čo to je, neznám, ale určite to chcú. Poďte. Poď sem. Takže, sadni. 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 Čakáš. Čakaj. Haló, čakaj. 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 Môžete. Oni to a ja sa s vami lúčim na konci tohto dnešného videjka. Ďakujem, že ste dopozerali až sem a keďže toto video pozeráte až teraz, ospravedlňujem sa, ale mala som problémy s kamerou plus veľa školy a podobne, takže som vám ho nedokázala vydať skôr, ale od teraz som si povedala, že to všetko vydám a budem každý vlog ešte v ten týždeň alebo v ten mesiac snažiť sa vydať. Takže ahojte, ďakujem, že ste dostali až sem.